Slovenská priama demokracia a zahraničná politika. Čo sa zahraničnej politiky týka, SPD má v tomto smere jasno a stanovené priority. SPD je za to, aby bolo Slovensko pokiaľ možno členom v čo najmenšom počte medzinárodných organizácií. V prvom rade treba povedať, že SPD razantne a bytostne odmieta globalizáciu v akejkoľvek forme a podobe. S tým súvisí aj náš bytostne odmietavý postoj ku globálnym, medzinárodným organizáciám ako napríklad Európska únia, NATO, Organizácia spojených národov či WHO. Vo všeobecnosti možno povedať, že členstvo v akejkoľvek veľkej medzinárodnej organizácii sa spája skôr s rôznymi problémami ako benefitmi. Nie sme zástancami centralizácie, globalizácie a upevňovania moci medzinárodnými inštitúciami a organizáciami v akejkoľvek podobe. Sme skôr zástancami decentralizácie, upevňovania národno-štátnych záujmov, mierovým iniciatívam a otvorenosti svetu. Neodmietame spoluprácu so žiadnym iným štátom, pokiaľ je o takúto spoluprácu záujem a je výhodná pre obe strany. Sme toho názoru, že Európska únia, NATO, Organizácia spojených národov a WHO sú projekty odsúdené na zánik najmä s ohľadom na vývoj udalostí za posledné roky a v súvislosti s nezvládnutou pandémiou COVID-19 či pretrvávajúcou vojnou na Ukrajine.